Sobotu vám všetkým prajem. Funguje to? Myslím, že ste si asi všimli, že tu máme viacej detí oblečených v pathfinderských košeliach a je na to veľmi dobrý dôvod, pretože dnešná sobota je taká špeciálnejšia sobota. Deti tu budú celý deň v zbore, podobne ako Dávid, keď sa modlí, že ja by som chcel stále bývať v zbore. Podobne ako Samuel, ktorý v zbore niekde spával blízko, tak aj oni tu dnes budú spať. A budú tu ešte aj zajtra, takže máte im čo závidieť. A podobne ako Samuel, ktorý počul Boží hlas, tak aj oni dnes budú počúvať aj Boží hlas a budú prežívať nejakú radosť. A budeme dnes, aj teraz ráno, aj s tými deťmi aj po obede hovoriť o radosti, ako mať radosť a z čoho mať radosť. A pretože je to hlavne sobota pre deti a verím, že všetci ste deti. Poprosím teraz aj tie najmladšie deti, aby prišli dopredu. A ja začnem s príbehom pre vás. Takže ak tu máme nejaké deti, poďte dopredu. Vidím, že aj hore sú nejaké deti, poďte dole a môžete ísť tu na dopredu. Minule sme tu nemali moc miesta, tak ste si posadali sem, takže môžete aj dnes, môžete si tu sadnúť hneď dopredu. A ak nebude miesto, tak nájdeme nejaké miesto pre vás, takže poďte dopredu. A ja začnem, predtým ako budem mať príbeh, možno sa spýtam aj dospelých. Pamätáte sa, o čom hovoríme celý tento mesiac? O čom hovoríme? O oblečení. A môže si tu sadnúť. Uvidíme. A hovoríme o oblečení a hneď prvú kázeň, čo sme počuli o oblečení, bolo, že oblečenie potrebujeme na čo? Aby sme mali veľkú silu. Oblečenie nám dáva silu. A pamätáte sa, ako dostaneme to oblečenie? Vy, čo ste tu boli, viem, že aj niekto z detí tu bol, ale aj starší tu boli. Ako dostaneme toto oblečenie, keď čo? Keď sa? Počúvali ste? Či ste zavodli? Keď sa pozeráme na Ježiša Krista, keď sa pozeráme na Boha, keď sa pozeráme na Pána Ježiša, tak môžeme dostať také oblečenie. Niektorí z vás tu boli. Pamätáte sa, sme hovorili o tom, že môžeme mať také čierne, super takú bundu a potom sa nás aj dospelí môžu bať. Pamätáte si? A potom sme hovorili o druhom oblečení a to bolo aké oblečenie? Kto si pamätá? Zase veľké ticho. A nie je to retorická otázka. O čom sme hovorili? Že máme ešte aké oblečenie? Že nosíme Božie meno. A ako môžeme nosiť Božie meno? A teraz už aj keby ste si chceli tipnúť, tak už môže niektorí budete vedieť, keď sa pozeráme na Pána Ježiša. Takže keď sa pozeráme na Pána Ježiša, môžeme dostať také špeciálne oblečenie, ktoré nám dá silu, ale môžeme dostať aj Božie meno, nejaké krásne Božie nové meno, môžeme ho niesť. Minulo sme hovorili ešte o inom oblečení a pamätáte sa, čo je tu na dole? Vy, čo ste tu boli? Je tu voda, ktorá dokáže aj zmiznúť. A hovorili sme o tom, že keď sa pozeráme na tú veľkú vodu, ktorá je pred nami, ale sa pozeráme cez oči Pána Ježiša, tak tá voda vyschne a my môžeme prejsť po suchej zemi. Keď náhodou z vás niekto nevie plávať, ale keď sa pozeráte na Pána Ježiša, tak on nám dá aj takú moc, že môžeme prejsť po suchej zemi a keď prejdeme po tej suchej zemi, tak my to voláme, že si oblečieme Pána Ježiša. A o tom sme hovorili minule. Takže dnes budeme pokračovať v tom oblečení a už som povedal, že budeme hovoriť o radosti a v Biblii sa hovorí o oblečení, o radosti. Čo vám robí najväčšiu radosť? Z čoho máte radosť? Nič vám nerobí radosť? Darčeky. K tomu robí radosť darček. Keby ste dostali nejaké, tak by vám to prinieslo radosť. Ja vám poviem príbeh o jednej radosti. Ja mám synovca a on sa volá Lukáš. A o Lukášovi som už niektorým vám hovoril o tom, keď som ho zobral do Maroka, ale toto bolo ešte dávno pred Marokom, ešte keď som býval v Amerike a on tam tiež býval so svojou maminkou, so svojou sestrou aj so svojím ockom. A oni bývali v takej jednej dedine a ja som býval v takom velikánskom lese. A Lukáš chodil ku mne do domu. A on tam veľmi rád chodil, pretože tam bolo veľa zábavy v tom lese, čo oni tam dnu v dedine nemohli mať. A tak on často prišiel ku mne, ja som tam mal dokonca ešte také velikánske jazero a tam nikto iný nebol, len ja, veľký les a jazero. A on tam chodil a viete, čo Lukáš najradšej u mňa robil? Plávanie nebolo až takého najobľúbenejšie,
ale on najradšej u mňa rúbal drevo. A to bolo úplne super, pretože to bolo strašne veľa roboty, ale on keď došiel, tak on hneď, môžem ísť rúbať drevo? A ja, jasné, môžeš. A ja som mal veľa dreva, čo trebalo rúbať, lebo niekedy som tam mal veľký krb a ja som si niekedy kúril aj v tom krbe. A tak ten Lukáš, on mal toľko energie, on tam dokázal byť strašne dlho. A ja som bol v dnu a ja som sa učil, ja som študoval a Lukáš bol von a rúbal drevo. A to bola jeho najobľúbenejšia vec. A jeden deň ku mne Lukáš prišiel a mal takú zvláštnu červenú ceruzku, ktorú niekde vyhral. A on bol veľmi hrdý na tú. Ja som videl, že ty máš nejakú červenú ceruzku. Môžem si požičať? Teraz som videl, že ju niekde máš. Takže si požičam tvoju ceruzku len na chvíľu. Takže on mal takú červenú ceruzku. Ty si ju kde dostala? Áno, my sme boli opekať. A tiež si dostala peknú červenú ceruzku. Takže on mal takúto červenú ceruzku a bol veľmi hrdý, pretože to nebola len hociaká ceruzka, to bola ceruzka veľmi špeciálna. A on bol na ňu veľmi, že wow, on mi došiel hneď ukázať, že pozri, akú ceruzku mám. A potom, keď ja som potreboval sa ísť učiť, ja som potreboval ísť študovať, a on hovorí, môžem ísť von? Jasné. A on hneď hovorí, a môžem ísť rúbať drevo? A hovorím, jasné, môžeš ísť. A tak Luky išiel von, a začal rúbať drevo a ceruzku si tak niekde položil a tam rúbal drevo. A potom išiel ešte aj do lesa a tam sa hral, potom chodil tam okolo toho jazera, tam dokonca si staval nejaký bunker a na tú ceruzku trochu zabudol. A potom prišiel a zase začal rúbať drevo a zase sa tam hral okolo domu, tam bola také prevýšenie a tam on zaliezol, tam si robil ďalší bunker a tak tam behal okolo toho domu a ako behal okolo domu, tak zrazu počul niečo, pozrel sa dole a bolo po ceruzke. A teraz ja som videl Lukáša, ja som nevidel, čo sa stalo. Ja som videl Lukáša a zrazu Lukáš príde, hlava dole a slzy v očiach. Rekl, Lukáš, čo sa stalo? A on mi najprv nechcel nič povedať, on len išiel niekde do druhej miestnosti, ja som išiel za ním, ja som vedel, že niečo sa stalo. Hovoril, Lukáš, povedz mi, čo sa stalo? A on hovoril, ja už nechcem ani jesť, ani nič, ja už nič nechcem robiť. A ja reku, čo je? Toto je najhorší deň môjho života. A ja reku, čo sa stalo? A on hovorí, tá ceruzka, ktorú som mal, sa zlomila. A to bola špeciálna ceruzka. A to už nikto, to bola určite strašne drahá a ja nemám toľko peňazí, že by som si mohol ďalšiu kúpiť. A ja už určite takú nikdy nebudem mať. A teraz ja hovorím, Lukáš, to je ceruzka. Ty mi naozaj si myslíš, že už nikdy takú nebudeš mať? A on hovorí, nie, ja už nikdy takú ceruzku, to už je úplne hrozný život, ja už nikdy v živote nebudem mať radosť. Ja už budem len plakať celý život. Tak mu hovorím, Lukáš, počúvaj, poď so mňou, ideme sa niekde previesť. Tak som ho zobral, ja som mal také veľké americké auto, sme si sadli do auta a išli sme do jedného malého mestečka, ktoré sa volalo St. Joseph. A teraz sme došli do tohoto mestečka St. Joe a došli sme tam do jedného velikánskeho obchodu. A vošli sme dnu a prišli sme na jedno miesto a tam naširoko, nadiaľko, kde ste len videli, boli všelijaké ceruzky a perá a všeličo možné na kreslenie. A ja mu hovorím, Luky, vyber si hoci ktorú ceruzku, ktorú chceš. A on teraz pozerá, že wow, tu sú ešte lepšie ceruzky, ako som mala ja. A tu není len jedna, tu ich je viac. A ja mu hovorím, počúvaj, Luky, môžeš si zobrať 1, 3, alebo aj 10. Vyber si hoci ktorú chceš. A zober si aj viac. A Luky mu úplne zažiarili oči. A teraz on išiel a dokonca našiel ešte aj tú svoju červenú ceruzku. A hovorím, môžem si aj túto zobrať? A hovorím, jasné. A pre mňa, obyčajná ceruzka, to bolo také nič. Ja som vtedy dobre zarábal a ja som si mohol kúpiť nejakú ceruzku, aj 10. A pre Lukyho to bola hrozne veľká vec. Zlomená ceruzka, to bolo už, sa mu nechcelo ani mať radosť. Ale keď Luky zistil, že má nejakého uja, ktorý si môže dovoliť kúpiť ešte ďalšiu červenú ceruzku, tu máš ďalšiu červenú ceruzku, tak zistil, že môže mať aj radosť.
A tak aj dnes budeme hovoriť o niekom, keď sa na niekoho pozrieme, aj ten má možnosť nám dať ešte jednu ceruzku. A keď náhodou si myslíme, že jej život už je úplne hrozný, už sa nemôžeme radovať z ničoho, lebo to naše krásne, špeciálne, čo sme mali, tak to už je dávno zničené, tak keď sa na neho pozrieme, keď sa pozrieme na Pána Ježiša, on si môže dovoliť, že nám dá ešte jednu ďalšiu ceruzku. A možno, že bude mať ešte dve. Tu má ešte jednu, môžeš nikomu dať. Dobre, takže môžete si sadnúť. Chceš aj zlomenú? Dobre, môžete si sadnúť a my budeme pokračovať v príbehu o tom, ako mať radosť. My dnes budeme v knihe Izaiáš v 61. kapitole, to je úplne skoro samý koniec, a budeme hovoriť o radosti, o tom, ako môžeme mať radosť. Budeme samozrejme hovoriť aj o tom opaku toho, keď sa pozeráme na svet cez tie naše oči. A pre toho Lukyho, áno, tá ceruzka bolo niečo, nemal peniaze a to bolo niečo nedosiahnuteľné. Ale potom je tu vždy niekto nejaký vyšší od nás. Ako keď ja som prvýkrát si zarábal a niektoré veci boli strašne drahé pre mňa. Ale potom tam boli nejakí milionári v Texase, pre ktorých zaplatiť mi napríklad školné nebol problém. Pre nich to bolo len také niečo. Ale potom je tu samozrejme niekto ešte vyšší, na ktorého sa môžeme pozrieť a pre ktorého ešte aj tí milionári sú len také nič. Pozrite sa spolu so mňou, Izaiáš 61. kapitola. Takže otvorte si Bibliu, ak máte, a dúfam, že všetci deti si nosia Bibliu do zboru, že? Dnes sme si zabudli, na budúce budeme mať. Izaiáš 61. kapitola a ja začnem čítať od prvého verša a predtým, ako začneme čítať z Biblie, ja sa ešte raz s vami pomodlím. Náš Otče, ktorý si na nebesiach, ja ti chcem poďakovať za to, že ty si ten, ktorý nás stále oblieka. Že nás oblíkaš do toho obleku moci, že nás oblíkaš do toho oblečenia tvojho mena. Ďakujem ti aj za ten zázrak, že nás obliekaš do toho obleku krstu Ježiša Krista. Ale dnes chceme aj zakúsiť to oblečenie radosti. A tak keď si budeme čítať z tvojho slova, ja ťa prosím o to, aby si tu s nami bol, aby aj naša mysel dokázala počuť tvoj hlas, ak sme unavení, aby sme sa dokázali sústrediť na to, čo pre nás máš dnes. Ja ťa toto prosím, v mene Ježiša Krista. Amen. Takže Izaiáš, 61. kapitola. A ja začnem čítať od prvého verša, čo sme si čítali na samom začiatku. A to je napísané: Duch Pána Hospodina je nado mňou, lebo ma Hospodin pomazal a poslal ma hlásať radosnú zvesť chudobným, obviazať rany tým, čo majú skrúšené srdce, zvestovať slobodu zajatcom a väzneným prepustenie. Ohlásiť rok Hospodinovej priazne, deň pomsty nášho Boha, na potešenie všetkým zarmúteným. Poznáte tento text? Možno si pamätáte tento text aj z Evanielií. Ježiš je ten, ktorý plne naplní túto radosť. A Ježiš príde ako ten, ktorý zvestuje zvesť radosti. Keď rozmýšľame o Evanieliu, Evanielium sa volá dobrá správa, čiže to by malo byť niečo, čo nám prináša radosť. Toto je niečo, že zlomila sa mi ceruzka, ale toto je niečo, že wow, ja si môžem mať ešte 4 ďalšie a ešte lepšie a ešte krajšie. Teraz prichádza niekto a tu nás sa píše, prináša radosnú zvesť. Hneď v prvom verši sa to volala radosná zvesť, niečo radosné. Takže celé toto posolstvo 61. kapitole je posolstvo radosti. 3. verš, tam sa píše, aby som na sionských zarmútených položil turbán namiesto popola. Ľudia si sypali popol v Biblii kedy? Keď mali čo? Smútok. Keď mali smútok, my si niekedy oblikáme čierne oblečenie, ja nie som smutný, ale mám rád čiernu, ale my si niekedy oblikáme čierne, pretože smútime. A čo by sme si oblikali, keď sme veselí? Deti, čo si oblečete, keď ste radosní? Asi nie čierne? Väčšinou niečo biele alebo nejaké farebné. A teraz on hovorí, nebudeme už mať to čierne, nebudeme už si sypať popol, ale budeme mať niečo krásne na hlave. A pomážeme sa olejom čoho? Čo tam máte v Biblii? Aký olej? Olej radosti. Olej radosti namiesto smútku a slávnostné rúcho namiesto sklesnutého rúcha.
táto správa nám prináša nejaké nové oblečenie. Zrazu už nebudeme mať to naše staré. Neviem, či sa vám niekedy stalo, že sa vám oblečenie roztrhlo, alebo že ste mali nejaké špinavé staré veci a potrebovali ste niečo nové. Ja som niektorým vám hovoril zážitok, keď som dostal nové oblečenie. Zázračne. Niekto videl, že potrebujem oblečenie a Boh ho poslal ku mne a dal mi nové oblečenie, ktoré som potreboval. A to je niečo, na čo nikdy nezabudnem. A teraz tu je napísané, že prichádza nejaká zvesť, ktorá bude nejakým novým oblečením. A nie je to len také obyčajné oblečenie. Je to slávnostné oblečenie, je to oblečenie radosti. A dokonca je to ešte aj tu napísané, že olej radosti. V Izraeli si ľudia používali často olej, pretože je tam veľmi sucho a koža potrebuje nejaký olej alebo nejaký krém. Aj teraz, keď sme sa presťahovali tuná, tak nás uvítalo veľké sucho v tom byte, keď kúrime, tak niekedy až ruky bolia od toho. A potrebujete si to niečím pomazať. A on tu teraz hovorí, my sa pomážeme nejakou masťou, nejakým olejom a on je to nielen taký obyčajný. Ono nám to prinesie radosť. Poďme trochu ďalej v tom texte. A ja preskočím 7. veršom. Namiesto vašej hanby zdedíte dvojnásobok. Namiesto potupy sa budete radovať z vášho podielu, lebo vo svojej krajine budete mať dvojnásobok. A budete mať akú radosť? Aká radosť to je? Večná radosť. Toto nie je len taká chvíľka. Deti dokážu mať radosť veľmi chvíľkovo. To je úplne úžasné. Keď sme boli minulú nedeľu a na raňajky pred mesiacom, keď sme boli s deťmi v Prievidzi. A na raňajky sme sa hrali nejaké hry a bolo super a vy ste všetci mali radosť. Ak si pamätáte, po raňajkách sme išli kde? Sme sa išli prejsť. Nešli sme domov po raňajkách sme sa išli prejsť. Zabojnický zámok, pamätáš? A všetci sme išli peši, aj ty si išla peši. A zrazu všetkých prešla radosť. A sme išli hore. A všetci hovorili, kedy už budeme jesť, kedy už toto skončí, prečo musíme ísť tu na tento kopec. A potom sme došli na kopec a tam bolo čo? A tam bol drevený hrad a zrazu všetci unavení, všetci bez radosti, čo boli všetci hladní, zrazu prešiel hlad, prešla tá námaha a zrazu všetci ste mali veľa energie. Ja si pamätám, ako jeden z vás došiel ku mne, červený celý od toho, ubehaný. A ja sa pýtam, a nebol si ty hladný pred 5 minútami? A hodinu ste tam behali. A bola radosť. A potom sme začali odchádzať a povedali som, že už treba ísť a bolo po radosti. Ale tu na tento text hovorí, že to nebude taká chvíľková detská radosť, že môžeme sa tu naháňať a je super. Ale potom, keď rodič príde a povie, no, ale už musíme ísť domov a musíme sa ísť učiť, písať diktáty a je po radosti. Tu je napísané, že budete mať akú? Večnú radosť. 8. verš. Ja, Hospodin, milujem právo, nenávidím ľub, prinesený na spaľovnú obetu. Verne ich odmením podľa skutkov a uzavriem s nimi večnú zmluvu. Známe bude ich pokolenie medzi pohanmi a ich potomstvo medzi národmi. My sme hneď na začiatku tejto série kázni o oblečení hovorili o tom, že Boh nám dáva nejaké poverenie. A to poverenie je, aby sme kázali. Aby sme hovorili ľuďom, aby sme si vtedy hovorili, že nie je to také jednoduché. Nie je to také jednoduché ísť do tých bytových domov a zaklepať tam, aby vám niekto otvoril a potom začať rozprávať o Bohu. Ale tu je zasľúbenie, ktoré hovorí, že keď budete sa pozerať na Hospodina, keď budete s Hospodinom, tak to bude automatické. Tí ľudia budú o vás vedieť. Nemusíte sa ani trápiť, že čo spravíme, a oni automaticky budú o nás vedieť. Úplne úžasné. A prečítam potom 10. verš. V 10. verši sa hovorí, radosne budem jasať v Hospodinovi. Duša mi zaplesa v mojom Bohu, pretože ma zaodiel rúchom spásy, plášťom spravodlivosti ma zahalil. Do akého rúcha nás Boh zahalil? Počúvali ste?
Do akého plášťa? Nie šťastie, nie radosť. Teraz, čo sme si čítali? Čo ste tam mali? Spravodlivosť. Boh nás zahodil do rucha spravodlivosti. Neviem, či ste niekedy spravili niečo zlé v živote. Môže vy nie, ja áno. A teraz prichádza Boh a on nám robí radosť. Viete ako? Že on nám dá nejaké oblečenie, na ktorom je napísané, on alebo ona sú spravodliví. A s tým prichádza niečo úžasné. Ten 10. verš sa začínal s tým, že radosne niekto jasá, radosne niekto spieva, radosne niekto hovorí o Pánu Ježišovi, pretože dostal nejaké nové oblečenie spravodlivosti. A teraz na základe toho oblečenia on prežíva nejakú radosť. Na začiatku bolo povedané, že sme vynechali tú časť, kde sa hovoria skúsenosti, ale ja teraz by som vás chcel vyzvať, máte nejaké skúsenosti s Pánom Ježišom z tohoto týždňa alebo z týždňa predtým, ktoré vám prinášajú radosť? Stretli ste Pána Ježiša, pozerali ste na Pána Ježiša, ako sme hovorili celý tento mesiac, že keď sa pozeráme na Pána Ježiša, keď sa pozeráme na Boha, tak dostávame nové oblečenie. Dostávame to oblečenie sily, dostávame to oblečenie Božieho mena, dostávame to oblečenie Ježiša Krista, keď prechádzame cez tú vodu, ale dostávame takisto oblečenie radosti. Oblečenie, ktoré je založené na základe toho, že Ježiš nás vyhlasuje teraz za spravodlivých. Ježiš hovorí, že my sme spravodliví. Napriek tomu, že sme niečo zle spravili, napriek tomu, že sme možno niečo aj pokazili. Máte vy dôvod na radosť? A v Biblii je zaujímavé, že radosť prichádza nie len tým, že pre nás Boh niečo spravil. Radosť v Biblii prichádza hlavne tým, že aj my oslavujeme Pána Boha. Keď Dávid je napísané, že má veľkú radosť, viete prečo? Je tam napísané, že a on začal hovoriť o Pánu Bohu. A on oslavoval Pána Boha a mal radosť. Keď Pavel je vo väzení a veci nie sú úplne také super, ako by mohli byť, neviem, či niekto bol z vás vo väzení, ja som bol raz vo väzení, vo Francúzsku, možno niekedy vám poviem, čo som spravil hrozné. A nebolo to také zaujímavé, nebolo také krásne, že by som si teraz spieval pesničky, že je všetko super. Musíš dojsť na moje kázanie, potom budeš vedieť, čo som urobil na budúce. Máte dôvod oslavovať Pána Boha? Máte dôvod oslavovať Pána Boha za úžasné veci, čo vám spravil? A teraz znovu, toto není retorická otázka. Ak niekto z vás naozaj reálny, ďakujem za takúto úžasnú skúsenosť, keď si ho rozprával, ja som si spomenul, že aj ja chcem niečo podobné o pozitívnom myslení povedať, ako Boh dokáže úžasne odpovedať na modlitby. 2 týždne dozadu viete, že narýchlo sa nám z Alisiou zmenili podmienky a sme sa rozhodli a zistili, že sa musíme presťahovať do mesta, ktoré sa volá Priezvidza. A to bol pre Alisiu veľký šok, že teraz ideme z nádherného veľkého bytu s výhľadom na hrad a Slavín zo starého mesta Bratislava na sídlisko do malého bytíku s výhľadom na farebné koše pred nami. Alicia si 3 dní poplakala a ja som Pánu Bohu hovoril, Pane Bože, teraz je to na tebe, musíš urobiť zázrak. A neviem prečo, ale ja už z tých skúseností z predchádzajúcich rokov som vedel, že Pán Boh sa o to postará. A tak ja ani neviem, ako sa nám podarilo presťahovať sa do naozaj polovičnej veľkosti bytu, v podstate veľmi, veľmi rýchlo, aj keď bolo to veľmi unavujúce. A nie len to, v Prievidzi musím pochváliť ľudí, ktorí tam sú, aj deti, aj dospeláci, veľmi, veľmi kamarátsky, že hneď Alicia sa cítila, ako keby tam bývala celý život. Hovorila, že ešte nemala takých super kamarátov, napriek tomu, že tam jazyková bariéra trošku. Ale potom celý týždeň, keď sme začali už bývať v tom novom mieste, tak každý deň Alicia bola neuveriteľne radosná. Ja som ju v živote nevidel takú radosnú. A ja som sa s nej aj smial, že to musí byť ten prievidský vzduch, ktorý na teba vplýva. A každý deň vždycky sa zobudila s úsmevom. A ja každý deň som hovoril, Pane Bože, ja neviem, čo si ty spravil, ale ty si nejako zázračne odpovedal na tú moju modlitbu. Ja som vedel, že sa potrebujem presťahovať do Prievidze, ja som vedel, že to bude náročné pre Alisiu, ale ja som vôbec nečakal, že ty dokážeš takýto veľký zázrak.
A ona každý deň našla krásne veci na Prievidzi, ktoré som niekedy ani ja sám nevidel na tej našej novej situácii. A ešte aj včera, keď sme tam boli v tej malej novej kuchynke, predtým sme mali velikánsku kuchyňu a teraz takú malú kuchynku a sme tam sedeli a Alicia mi hovorili, mne sa tak páči bývať v takomto malom. A hovorím, wow, to je, Páne Bože, ja neviem, čo si ty spravil, ale je to úžasné. Takže ja som Pánu Bohu rád, že dal aj takúto radosť mojej manželke, že aj ona, ktorá nevie rozmýšľať pozitívne veľmi sama od seba, a toto je pre mňa naozaj úplne zázrak, že dokázala prijať tých ľudí, dokázala mať rada dokonca aj tie vajíčka z koša, ktoré sú úžasné, a dokázala vidieť krásne veci. Áno, áno. Krásne veci na Prievidzi. Ja chcem teraz poprosiť Maťa, aby prišiel dopredu. On má pre nás nejakú krásnu skladbu. A počas toho, keď budete počúvať túto hudbu, môžete ďalej rozmýšľať o tom, čo pre vás Pán Boh spravil. Môže tento týždeň, môže vás napadne ďalšia vec. Aký dôvod máte na to, aby ste oslavovali Pána Ježiša? Čo je také, čo by ste si povedali, wow, Páne Bože, Ty si mi dal to nové, radostné oblečenie. Takže keď budete počúvať túto krásnu hudbu, skúste rozmýšľať o tom, čo pre vás Pán Boh spravil. Ďakujem za tú nádhernú hudbu, ďakujem všetkým, čo ste sa dnes zapojili, aj dievčatá, ale ďakujem za krásnu hudbu. Čo úžasné pre vás Pán Boh spravil? Pán Boh je naozaj úžasný a ja teraz nemám výzvu, že začnite fiktívne rozmýšľať a usmievať sa bez dôvodu. Ja mám pre vás výzvu, aby ste otvorili oči a videli ten naozaj dôvod. Tento text nehovorí, že nemáme dôvod. Tento text hovorí, že máme dôvod. Poď dopredu. Tento text nehovorí, že máme predstierať a usmievať sa, keď je všetko zlé. Keď Pavel je vo väzení, on má dôvod na to sa usmievať. No, tak ja sa budem teda usmievať. Už asi ktorí viete väčšina, ale teda Pán Boh pre nás spravil to, že sa nám narodil ďalší člen rodiny. Takže malé dievčatko minulý týždeň v piatok na Valentína. Takže sa tešíme. Nevyspatí sme už 3. rok, takže je to úplne v pohode. Pokračujeme ďalej, nič nás už neprekvapilo. A čo Pán Boh pre mňa spravil, môžem povedať včerajšiu skúsenosť. Sice není moc pozitívna, ale ja som našiel v tom veľa pozitívnych vecí. A to je taká, že konečne ubehol týždeň a nám volali, že môžeme si prísť pre rodný list malej. A že to bude tá príležitosť, kedy môžeme si vyskúšať cestovať s 3 deťmi, že bude proste všetko super. Tak sme sa nabalili, odchádzali sme ráno a prichádzali sme večer. A teraz prichádza to, že prichádzali sme večer, odchádzali sme o 10:00, prišli sme večer okolo 5:00, 5:30 a pozerám sa na dom, a hovorím si, že prečo nám spod okna tečie voda? Hovorím, no, čo sa stalo? Tak som išiel tak bližšie, už bolo také šero, pozriem do izby a hovorím, že no, tu vidím strop na zemi. Hovorím, no, to tiež je zaujímavé, tak som si tak, že voda, strop, dobre, tak teraz zoberiete kľúč, otvárate dvere a teraz som zavrel oči a hovorím, vstúpim do vody alebo nestúpim do vody? Tak som otvoril dvere, sucho. Hovorím, že dobre,
idem, pozriem celý dom, všade sucho a otvorím tú jednu izbu a tá jediná bola vytopená. Takže včera nás vytopilo. A ja by som chcel Pánu Bohu ďakovať za to, že teda zostalo to všetko v jednej izbe. A nebol to teda vôbec žiadny príjemný pohľad, hlavne teda pre Denu. Táto ako žena teda veľmi ťažko niesla, plakala, deti s ňou. Ale ďalšie také veľké pozitívum na tom je to, že máte rodinu nielen fyzickú, ale aj túto duchovnú a teda naozaj za pár minút prišli všetci, všetko sa odpratalo, vyhodilo a ja som za to Pánu Bohu vďačný. Sice teraz malý nemá izbu, spia obidvaja spolu, ale tak aspoň si to môžu nacvičiť. Chvíľku potrvá, kým to zase dáme do poriadku, ale naozaj som vďačný Pánu Bohu za všetkých, ktorí nám pomohli a aj v tom zlom môžeme nájsť Pána Boha. Chcel by som spraviť reklamu potom jednej, Martin sa na to pýtal, vďaka ktorej podľa mňa, vďaka zatepleniu, ktoré sme mali a to je celulóza, tak ona tú vodu všetku na seba nasiakla, síce bola tak ťažká, že zhodila strop dole, ale tá voda nešla ďalej do ďalších miestností, tak sme Pánu Bohu za to vďační, že to skončilo iba v jednej izbe. A usmievam sa. Karol, ty si medzi nami nový, mladý a toto bol krásny príklad, ako tá duchovná rodina môže pomôcť nielen s tými modlitbami, ale niekedy aj prídu fyzické ruky a niekedy aj v takýchto prípadoch, ktoré nie sú prípady na najväčšie usmievanie sa, ale som rád, že vidíš aj v tomto Božie vedenie. Takže som rád aj za to. Je tu ešte niekto, kto by chcel poďakovať Pánu Bohu? Dávid. Takže, kopec ľudí asi tento príbeh pozná, ale keďže sme sa bavili o Pavlovi vo väzení, tak aj ja som bol vo väzení. Bol som tam nejaký dlhší, krátky čas som tam bol. A bol som v celé predbežného zadržania, potom, otázky až potom. Ale vďaka tomu, že som v tom väzení bol, som bližšie spoznal Boha. Nikto by to nepovedal, ale starka mi tam priniesla 2 knihy. Jedna z toho bola Biblia a druhá kniha, neviem, nejaké modlitby. Tu som ani nečítal, ale mal som ju tam. A jak som tam bol v tom väzení a celkom som sa tam nudil, lebo tam fakt nemáte čo robiť. Tam iba sedíte, ležíte, spíte, jete a vlastne to je stále dookola to isté aj na Slovensku, aj v iných krajinách. A hlavne vám tam nezasínajú svetlo, ale to svetlo nie je také veľké, aby bolo na celú miestnosť, ale nie je ani také malé, aby vás tam nebolo vidno. A ten strážnik, v podstate, ktorému dala starka tie knihy, tak povedal, že mi aj tak budú zbytočné, lebo aj tak nič neuvidím. Ale mne to malé, ja som povedal, že nech mi to aj tak dá, a tak mi to dala. Mne to malé svetlo stačilo na to, aby som si tam vedel niečo čítať. A tam som si prečítal v podstate kopec príbehov z Biblie a zistil som, že vlastne Starý zákon má celkom pekne popísané príbehy. Všetci hovoria, že nie, ale mne sa náhodou celkom ľúbi aj tá chronológia, ako to tam niekedy ide. Niekedy to je mimo chronológie, ale vo veľa príbehoch to ide pekne chronologicky. No a mne sa tie príbehy ľúbili a vlastne ja som bol v kľude. Starka mi potom vlastne prišiel súd a jedine, za čo som sa ja vtedy modlil, aby moja rodina bola kľudná, čo viem, čak ja som tam, to už je jedno, tak hlavne ani by sa oni nestrachovali. A v podstate, keď prišiel ten deň súdu, tak Božia ruka zaúčinkovala. Sice boli v strese, ale boli kľudnejší, ako zvyčajne oni zvyknú panikáriť. Takže v podstate tak. A teraz prišiel rozsudok. Ja som sa rozsudku vôbec nebál, lebo rozsudok bol o stíhaní na slobode a stíhaní vo väzbe. A prišiel rozsudok, že som stíhaný na slobode, vďaka tomu som tu. Takže tak, za chvíľku sa táto situácia dorieši, pravdepodobne v môj prospech. A
A vlastne ide sa o to, že môžem ďakovať Bohu, že mi dal takú povahu, ktorá si z takýchto vecí nerobí starosti. Lebo ja som tam bol celú dobu kľudný, dokonca aj keď ma prišli zadržať, ja som si myslel, že si iba srandu zo mňa policajti robia. 7 ich bolo. že 15 rokov ti hrozí a že srandu si robia. A nakoniec hrozilo, ale už teraz vďaka nejakým zmenám v zákone už nie. A to tiež je v podstate tá Božia predvídavosť, že Boh sa o to postaral aj o zákony, ktoré ja nemám ako ovplyvniť, tak ich zmenil v môj prospech, aby som ja nedopadol vlastne najhoršie. Takže v tomto ja vidím veľkú Božiu silu a je to to, čo práve mňa určilo na väčšiu cestu k Bohu, preto som sa aj rozhodol a vlastne už som aj prešiel celým učením, čiže čoskoro budem mať aj ja krst. Takže som rád, že sa to stalo, lebo keby sa to nestalo, možno by som sa nikdy neposunul. Amen. Ja viem, že niekedy takéto aj ťažšie skúsenosti a príbehy nás dokážu posunúť k Bohu. A niekedy Boh má veľmi nevyspytateľné cesty, ako na nás dokáže zapôsobiť. Ja som rád, že aj takto veľmi tvrdo a ťažko Boh bol stále s tebou a dokázal si zostať k ním, alebo dokonca ho nájsť. To je úžasné. Ja chcem dnes zakončiť s výzvou. A je to tá výzva, aby sme sa stále pozerali cez tie oči Pána Ježiša Krista. Lebo to sú tie oči radosti. Keď sa pozrieme na svet okolo nás, cez naše fyzické, ľudské oči, tak radosti tam moc není. A Biblia to aj hovorí. Napríklad prečítajte si knihu Kazateľ. On tam veľmi jasne hovorí, čokoľvek sa snažím, čokoľvek tam je, nič mi neprinesie naozajstnú radosť. Dneska v škôlke sme hovorili o najväčšej radosti z jedla, ktoré sa volá McDonald's, ale ani to vám nedonesie tú naozajstnú radosť. A tu nás sme čítali, že niečo nám prinesie večnú radosť. A tá večná radosť, tá prichádza len, keď sa pozeráme na svet cez oči Pána Ježiša Krista. Keď vidíme okolo seba a otvoríme oči a vidíme, že zrazu cez tú veľkú vodu, ktorá je pred nami, tam je súšina. A my môžeme prejsť na druhú stranu. Je to, keď sa pozeráme stále na Pána Ježiša a zrazu vidíme, že my máme zrazu nejaké nové oblečenie, kedy tie veci, ktoré máme byť, zrazu nejako magicky sa dajú spraviť. Zrazu máme to oblečenie moci. A tieto úžasné skúsenosti s Bohom nám dokážu priniesť úžasnú radosť. A dúfam, že viete, že v Biblii Pán Boh chce, aby sme mali radosť. A tým najväčším dňom radosti by mala byť sobota. Sobota by mala byť dňom oslavy radosti. Dokonca Pán Boh hovorí, že toto u Amosa hovorí, že toto je ten hlavný dôvod pre sobotu. A tak hlavne dnes, každú sobotu, skúste sa pozerať na svoj život cez oči Pána Boha. Skúste sa pozerať na všetky veci okolo vás. Či sú to problémy, alebo aj super úžasné veci. Pozrite sa aj na krásne veci cez oči Pána Boha. A vtedy mu môžete dať slávu a vtedy môžete prežiť tú naozaj úžasnú radosť. Ja sa chcem teraz za vás modliť a ja vás chcem poprosiť, aby ste postali k modlitbe. Náš Otče, ktorý si na nebesiach, ja ti ďakujem za skúsenosti, ktoré sme počuli, ale ďakujem ti za to, že v našich srdciach je o mnoho viac skúseností. Ďakujem ti aj za to, že počas hudby, ktorú sme počuli, sme mohli rozmýšľať o tebe a ja verím, že veľa ľudí, ktorí tu dnes boli, ktorí to počúvali a možno aj tí, ktorí to počúvali cez internet, si mohli spomenúť na úžasné zážitky spolu s tebou. A tak ja ťa teraz prosím o požehnanie, aby tá tvoja tvár naozaj svietila na všetkých nás, aby sme ju dokázali jasne vidieť. Aby ten svet okolo nás nebol svetom takej fiktívnej radosti, alebo aby to bola radosť, ktorá pochádza od teba. Prosím, obleč nás všetkých do toho oblečenia radosti, o ktorom sme čítali, do toho oblečenia tvojej spravodlivosti, aby sme mohli prežívať tú naozaj večnú radosť.
A tak aj po zvyšok tejto soboty, tohoto dňa radosti a oslavy toho, kto si ty, stvoriteľ a ten náš záchranca. Ja ťa prosím, aby si nám pomohol prežívať tú radosť už teraz tu spolu s tebou. Ja ťa prosím, mene Ježiša Krista. Amen.